v pobytovém území. No ale Mizenbek nepromenil pokutový kop. Útočník domácích, ještě lopta 16. Toto nie je offside, fantastický Taborda. Lopta sa odrazila priamo na Tvardzika, jeho strela, výborný zákrok brankára Tabordu. Ešte pokračujúci útok bude... ...jeden bod z toho duelu, čo teraz Orávik, jeho šikovná lopta na Evertona, ešte sklepnutie, pekná možnosť a teraz konček mi prst... viacej zrýchliť, dostať sa pred superovou bránu a tam byť nebezpečnejšie. Kadlecov, pekný center, hlavička do brna, ešte šanca na dorážku a nie je to gól! Skvelňa. A bieha mu tam Chovanec na ľavej strane, ten loptu aj dostáva. Center do 16, Veselnický úplne sám a Taborda musel vyťahovať. Stále Tajvo, skúša to individuálne Abdurrahman, Tajvo jeho strela do žrde. Zrejme sa tam loptu... Toto zrejme nebude mať šancu na úspech, ak takto budú Belasi pokračovať ešte, ale Čavrič šanci. Taborda teraz likvidoval najväčšiu šancu Bratislavčanov v prvom polčase. Tu mal na svojich kopačkách Aleksandar Čavrič, ale nedokázal vyrovnať. A to bola zároveň aj posledná príležitosť. Strelca, ktorým bol Azank po teraz, ale Slovanisti môžu ísť dopredu. Šporárovi teraz ukradol gól Taborda. Nádherný zákrok argentínskeho... Po štandardke príde odpoveď. Štefan Pekár posiela center do pokutového územia. A jedným dýchom treba do... Je to napokon center Vlaska. Taborda vyboxoval. Takže štandardka. Ale Radov center predsa len vystrašil Tabordu. Taborda tam ešte reklamoval offside. Ten sa však tiež nepískal, ešte raz Holmanov roh a Taborda loptu zachytil. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. Baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you? Kombinácia Škvarka. Paslagič, Škvarka! Opäť skvelý Federico Taborda. Potrebovali trošku rozhýbať, možno teraz to môžu vyskúšať. Morong, náražačka s Gataričom, príležitosť!
Sereď ešte prichádza, ale výborný taborda. Tak teraz Argentina. Čatakovič z Kovajsa môže odcentrovať. Slegers a Frederico Tabarda 42. Vidíme Peticu. Hráčov Serede, Baezol center, ale končí v rukaviciach Federica Tabordu. V bielých dresoch, tentokrát z ľavej strany, no skončil rovno náručí brankára Tabordu. Ten sa teraz snaží zrýchliť hru. Brašeň, jeho center, ktorý skončil iba v rukách Tabordu. Môcť rozohrať. Ten v tomto momente prichádza, centrovaná lopta do 16-ky, Taborda musel boxovať. Už sa k nej pridal aj piatý hráč. Centrovaná lopta, ktorú boxuje Taborda. Tomáš Koňa, jeho centrovaná lopta, Taborda boxuje. Rohovíko bude zahrávať Holman. Holmanov center do 16-ky, snažil sa prekvapiť Tabordu, ale ten dokázal ešte loptu.